Do programu tohtoročného 26. ročníka Martinského jarmoku zaradilo mesto Holíč jednu novinku. V spolupráci s okresnou organizáciou Únie žien v Skalici pripravilo 12. novembra podujatie nazvané Sladká sobota na zámku. Máme to vždycky v Beloch, ale tento rok sme to urobili aj v Beloch, aj to v Holíči. Sme veľmi radi, že naše ženy môžu reprezentovať naše zákusky a tu na v takom krásnom prostredí. Touto cestou chcem poďakovať ako mestskému úradu aj pánovi primátorovi Čambalovi za to, že nám ako poskytol také krásne prostredie. Ešte raz a finančne nás podporuje. Ešte raz mu za všetko srdečne ďakujeme. V priestoroch Kultúrno-osvetového centra ponúkli členky 15 základných organizácií Únie žien, jednoty dôchodcov z Skalického okresu, domáce cukrovinky, zákusky i koláče. Sviatočný jarmočný stôl si mohli záujemcovia spestriť aj cukrovinkami, ktoré podľa domácej receptúry pripravila i jedna šikovná gazdinka z partnerského mestečka Hložany. A čo ste si dnes vy pripravili pre návštevníkov? Čo im ponúkate? Ponúkame im 8 druhov zákuskov, dokopy je to okolo 450 kusov. Medzi inými máme aj bezlepkový zákusok pre ľudí, ktorí to potrebujú. Máme chorvátske vetrníky, trubičky. No a kopec ďalších. Vybrali sme si také zákusky, ktoré sa nám vždy minú prvé, keď sa zúčastňujeme teda takýchto akcií. A vybrali sme si šátečky za matovú roládu a že šamrdole, ale po našom sú to trdelníky. Máme výbornú cukrárku, ktorá nám to upečie a prvé to máme minuté. Na tejto sladkej sobote ponúkame mandarínkové rezy, starodávny manželický kremeš, karamelové kocky. Ponúkame trdelníky, punčové, rohlíčky, vienečky, ponúkame zázvorníky, ponúkame karamelové rezy. Naša domáca špecialita je po mojej matke tie originál zázvorníčky. Sú miakučké a hodia sa všetkému, či karabičke, alebo vínečku. Potom sa dobre pije. Holícka organizácia Únie žien ponúkla nielen cukrovinky, ale skrášlila časť priestorov Kultúrno-osvetového centra ručnými prácami svojich členiek. Program podujatia obohatila ochutnávka svetomartinských vín. Príležitosť k návšteve prezentácie sladkých maškrt záhoráckých gazdiniek využil aj primátor, ktorý prišiel pozdraviť a privítať prítomných účastníkov. Sladká sobota na zámku sa konala v Holíči po prvý raz, nie však naposledy. Organizátori by chceli pripraviť jej pokračovanie na budúci rok.